Povedz mi, koľko sa dožijem ja, tu prítomný Juraj Jánošík a moja teroristicko-zločinecká organizácia Družina. Ty ostaneš večne živý. Jak večne, čo večne, jebnem ti valaškou po hlave, uvidíš, čo je to večne. Druhýkrát sa ťa pýtam, ty stará bosorka, koľko sa dožijem? Náš ty ostaneš šercov Slovákov ako legenda. A to zas prečo do Boha? Bohatým bereš, chudobným dávaš, to sa čuduješ. To, že som párkrát postrácal grajciare v krčme a tá žebrota to pozbierala, to neznamená, že chudobným dávam. No ale už ste tak berú 3 filmy o tebe natočili v budúcnosti. A to čo to je filmy? To na dlho. Ale Jurko, podľa tebe bude hra v online kasínu Eurogold. Rozumieš ty tému? Hra ako keď s družinou hráme kocky alebo karty v krčme. No podobné, ale lepšie oveľa. No to by som si zahral. Kedy to bude? To ešte daleko, dá 300 roky dopredu, keď v hore bude veľa medvedov i konie už budú pod kapotu. Tak to je ešte ďaleko. Čo to tu máš za papieriky? Vonia mi to už z diaľky. To sú peniaze platidlo v budúcnosti. Toto že platidlo. Ale voňajú pekne. Zabavuje sa Boha. Že platidlo. To poviem chlapom v družine.